Takže montujeme ťažné. Tu je jeden držiak. A tu je druhý držiak. A tu je ten zázrak. Ešte ho tam primontovať. Takže montujeme ďalej. Takže takto to tam príde celé v kuse. S tým, že tieto šroby sú takto otočené dovnútra. Aj tu, aj tu. Tak už tam je. Bol to boj. Tu je prišrobované. Tu je prišrobované. Tu je ten slávny držák dohora. Tam je to do šasy. Tam sú v tým šasy také trubky. A tady nám to kvete. A tu sme tu. Ešte kabeláž a je to.